Svetový veterinárny deň je oslavou veterinárnej profesie. Pripomína sa od roku 2001 a bol vyhlásený Svetovou veterinárnou asociáciou. Vtedy ešte nikto netušil, že jeho hlavná myšlienka, zvýšenie povedomia o väzbách medzi zvieratami a zdravím ľudí, bude nanajvýš aktuálna aj v roku 2021. Spolupráca lekárov a veterinárov je teraz mimoriadne potrebná práve pri kontrole všemožných ochorení a zavedení mechanizmov na včasné odhalenie vypuknutia nákazy. Veterinári majú naozaj plné ruky, nohy práce, tu totiž nejde iba o našich drobných domácich miláčikov, tu sú aj 100 000 kusov hospodárskych zvierat, ktorým sa veľmi ťažko vysvetľujú slová ako lockdown alebo karanténa. Veterinárom česť a dnes zvlášť. Všetko dobré k sviatku a hoci by sme teraz radi ukázali aj vaše tváre, boli by to iba ďalšie masky v panoptiku. Vďační pacienti, na rozdiel od veterinárov, masky nosiť nemusia.